Predstav. Dobre, Štefan. No. Čo si dal? Čo? Všetko. Všetko? A jak to vypadáš? Taký jak pekaný hambáč. Čo ti jebe, A teraz vrstí kokos, vieš, aké to je náročné, že mi miniem energiu. Ja sa nestiam diviť. A dneska mám ísť dávať, jak to dám. Si predstav, jak to dám? Jak mám ísť dávať? Nedávaj nič, ty kokos. A čo? Čo? No, že sa ideme ťažko napať. A minulé, čo som v škole, čo som strašne robil, v Devinskej, som lani, trošičku. A ono točili na kameru, a na kameru ma dávali, úplne som sa šulal na zemi v triede. Šedivý pán je v tvojej hlave, Števo. A úplne som mŕtvý a vyprávam, aby som skápal. Sopika. S alkoholom. Som aj živý. Trávy. To, ja som živý. A to vieš prečo? Všetci tam pospali, aby som skápal. Všetci sa napáčili a všetci do jedného teraz prehlasujem, aby som skápal. Že zaspali. Píš to nejaké texty, nemáš? Píš to teraz. No. Obratný. No dávaj. No, lebo není beat. Nejaký beat. Poďme tam, keď chceš. Ja ti pustím, počkaj, ja ti pustím muziku, dobre? No, pičujem, ja tam mám postav. Poď sem. No, nebudem na zemu dávať. Lebo sa mi to pokazí, lebo ja to dám iba raz, lebo to iba raz vládne. Ja som úplne pičí. Poď. Keď tak pičujem, tak to nedám, aby som skapal. Ja skôr si to zle a idem po piču tam. Neviem si, nedám do toho. Prečo? Lebo to sa neuzbí. Píš to, ty si najbaný? Dávaj. Dobre. Brakni mi ja a sila môjho slova. Brakúňa, teraz prichádza sem ja a moja sloba. Podoba, v ktorej prezentujem sa, od roja, z ktorej pripomína špinavého psa. Reverend, spolupráca za XL-om. Píšem o tom, že žijem v prostredí s celom. Prvý veľom moje mysli, že som aký som a takým aj ostanem. Som si tým istý a idem celé pred. Dneska čas brakúňa, mi dávam povedť, prečo som už až taký. Cítal som od života aj spobeháky, to vie, tomu sa kurva nikdy nevidím, ale chcem, aby ste to vedeli aj vy, že ľudia v tejto časti nie sú iba skrytí, práve tí sú tu najviac rešpektovaní, ľudia s dobrou povesťou sú u nás oceňovaní. U nás, pretože tu žijem aj ja, síce nedlho, ale veci sa pamätaj ja, na čo som rap prezentovať presne tu. V obratní, kde si skávam ďalšiu paletu a začína sa váť, berem štafetu a začína hrávať, začínam si vôbec tomu báť, že musím na vlastných nohách stáť, aby som mohol živočiči v repe niečo dokázať. Cítim sa teraz, ako jeden z vás mám host, ktorá mi venuje svoj drahocenný čas, chcem si meniať zimy za ďalšiu metu. Pomáha si zisku a svojmu ketu, každú vetu venujem iba vám. Mojim pomysleným ľuďom aj tým, čo mi postavám, len sa obávam, že neobhájim celý čas sám. Preto zavolať dám radšej roba, ukážem vám, aká je fakt táto doba. Ten, čo je tu.